Žarnovica má už rozsvietené vianočné stromčeky. Vo štvrtok večer zavítal do mesta, tradične na koči, Mikuláš spolu s anielom a neodmysliteľne Štiertom. Celý rok som si chystal balíky, aby som v terajšom čase mohol deťom roznášať darčeky. Niektoré boli dobré, niektoré zlé. Sice tvrdili, že boli dobré, ale ja si myslím, že boli zlé. Oddelenie kultúry, mládeže a športu pripravili v predvečer Mikuláša pre tých najmenších tradičné stretnutie s týmito postavami, patriacimi neodmysliteľne k detstvu. No, tento rok sme mali pripravené súťaže pre detičky a takisto vystupovali deti z materských a základných škôl tu v Žarnovici. Myslím si, že tento rok bolo viac ľudí, ako sa zúčastnilo minulý rok a dúfam teda, že sa im páčilo. Pri príchode najprv Mikuláš spolu s deťmi rozsvietil na námestí stromček a potom nasledovali vystúpenia detí zo škôl a škôlok. Tento raz si dokonca deti mohli aj zasúťažiť, ako inak o sladkú odmenu. Čo nosíte napríklad vo svojom vreci? Prečo? Lebo je dobrý a nosí nám darčeky. No, nosí veľa sladkosti a spraví veľa radosti. Vrabčací tanec, poznáte to? Po hodinovom programe Mikuláš ešte rozdal, respektíve vysypal posledné zbytky sladkostí z koša a pobral sa, na podiv pešo, k ďalšiemu stromčeku rozdávať deťom radosť.